hneď Nemci napadli Rusko. Bridilo sa mi prizerať, ako posielajú bojovať slovenských vojakov proti Slovanom. Hlavne keď som vedel, aké zverstva páchajú tí Nemčúri v Rusku. No a tak som začal organizovať odboj. Som Ferdinand. Narodil som sa na Spiši. Mám bojové skúsenosti z východného frontu. Viem dobre nemecky aj rusky. Budem vám užitočný. Fricov nenávidím. Tak teda, vítaj. Buď vstúpite do našich radov, alebo vás vydám do rúk SS Einsatzkommando. Poď. Poď okupátom. Nemci si nemôžu nechať dovoliť v tyle ani jedného partizána. Brat môj, ver mi, ak zostaneme tu, bude to štvanica. Ľudovít, si z nás predsa najskúsenejší. Rozpilme sa a prečkajme front. Neboj sa, vykrútime sa z toho ako mnohokrát predtým. Anička. Som mladý a nechcem zomrieť. Svet sa zbláznil a topí sa v krvi. Ale my musíme žiť. Veď po vojne treba u ľudí inak vychovávať. K ľudskosti a Slovensku budovať. Aby sa toto krvavé šialenstvo už nikdy nezopakovalo. Vrátim sa živý. Musím. Tak vpred! Stretneme sa v pekle, Ľudovít. Ľudovít zomrel. Bratia,